kopnie do zadku. Čau, vítaj pri ďalšom airsoftovom videu. Dnes tu máme video znovu z Wolf Areny, čo je fakt brutálna arena. Ak si tam ešte nebol, určite to bež vyskúšať. Hoď mi na toto video like a my môžeme ísť rovno do boja. Kopol raz do pišťale. No však... Tu je! Mám tu dvoch.
pozor. A my sme na konci dnešného videa a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Pošli ďalším ľuďom toto video tým, že dáš na toto video like, nevieš možno ani, ako veľmi pomôže ten jeden like od teba. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Zatiaľ sa maj.